Po 2000 rokoch od Ježišovho narodenia a po aj z toho pohľadu kratšieho, po tých rokoch alebo niekoľkých 10 rokoch, ktoré žijeme tu na zemi, uprostred prežívania tej prípravy na Vianoce, uprostred prípravy a tej výzdoby a kupovanie darčekov a podobne, môžeme byť niekedy taký zahrnutý tým konzumom, ktorý tak zahalí možno to, čo je najdôležitejšie, ktorý zahalí to tajomstvo, ktoré oslavujeme. A je tu riziko, že zabudneme na tú podstatu. Že to, čo je druhoradé pri tých Vianociach, šupneme hore a to, čo je prvoradé, ako keby sa strácalo niekde nižšie. Že možno tá príprava, to všetko nám ako keby trošku oddialilo to, čo je podstatné. Že máme vyzdobený dom, byt rôznymi tými sviečkami a kadejakými ozdobami, či interiér alebo exteriér. Alebo pripravujeme stromček, snažíme sa ho mať, ako povedia mladí, že taký in, povedzme v tom nejakom kúlovom, najmodernejšom štýle. Alebo dneska to ide aj tým štýlom, že retro, že zháňajú sa gule staré a rôzne ozdoby spred tých pár desiatok rokov dozadu. A ako keby nám potom ušla tá podstata. Že zdobím a nevidím, prečo to zdobím a stávam sa ako keby len nejakým dekoratérom. Že doma síce varím, pečiem, pripravujem, čítam recepty najmodernejšie, aj mi to celkom vyjde a môžem si povedať, že som dobrý kuchár alebo pekár alebo podobne, dobrý majster v tomto, ale zabúdam, že prečo to robím. Že nemá to byť na moju slávu, alebo na ozdobu, alebo na to, aby som si len pochutil, alebo pri tej výzdobe niečo len ozdobil, ale má to byť práve na tú chválu Pánovu. Že to má byť práve tou prioritou. Teda, akým spôsobom sa priblížiť k tomu, aby sme neboli nejaký taký uletený preč, aby sme neuleteli od toho pravého zmyslu. Ako nájsť ten hlboký zmysel Vianoc? Kde ho hľadať? Zdá sa, že Božie slovo a Evanjelium nám na to dáva práve návod. Že to Evanjelium o Ježišovom narodení je práve písané preto, aby nás tak chytilo za tú našu rúčku, ako malé dieťa, ktoré niekedy nevie ešte ako treba ísť, alebo kde je sever. A tak sa motá hore dole, beha, ale nevie nájsť možno ten správny smer. Takže nás to Evanjelium tak chytí a chce priviesť k tej podstate. A čo tam bolo dneska v tej podstate toho Evanjeliu, takou hlavnou myšlienkou? Tiež na začiatku, keď čítame, tak tam bol taký, by sme povedali, že trošku taký chaos, taká situácia podobná tej našej. Tam išlo síce o sčítanie ľudu, hej, a s tým vieme, že so sčítaním ľudu a s prípravou a s tým všetkým, že je tiež strašne veľa starostí a vyžadovalo si to mnohé prípravy, ale dôležité je niečo iné. Že aj pri tých Vianociach, ktoré sú spojené s prípravou, je dôležitý náš spasiteľ Kristus, Pán. A tu sme to videli krásne v Evanjeliu. Tam bol taký prestrih od toho sčítania ľudu práve k tomu takému možno bezvýznamnému, nazvime, že predmetu. Lebo jasličky, to sú tiež, povedzme, že nejaký predmet, že nejaká materiálna vec. A hneď trikrát tam ideme. Najprv Mária kladie Pána Ježiša do jasiel. Potom anjeli to oznamujú pastierom, hej, že dieťa je ležiace v jasliach. A potom práve tam prichádzajú k tým jasličkám tiež tí pastieri.
Prečo sú tak tie jasle také dôležité? Prečo tu máme ten Betlehem, aj pred kostolom máme tiež jasličky? Prečo? Vieme, že jasličky sú teda tým predmetom, kde prichádzajú tie zvieratka. Zvieratka nejedia, zvieratka žerú, to nie je nič také zlé, keď povieme. Prichádzajú v takej blízkosti, aby mohli nejakým spôsobom prežiť. A niekedy my ľudia, ako keby sme nemali mieru, že tie zvieratka majú mieru, že kedy dosť, a my prichádzame ako taký niekedy fakt, že nenažratý, keď si dovolím tak povedať. Jednoducho požierame tých ľudí, ktorých máme okolo seba, práve neraz nejakou takou zlobou, egoizmom. Vidíme len seba. Sme ako keby nenásytní a nezaujíma nás neraz práve to, ako sa druhí ľudia cítia. Že nedokážeme sa vcítiť do ich situácie. Nie sme možno neraz takí empatickí. Možno práve nám patrí taká vlastnosť, že sme príliš takí pôžitkársky. Takže usilujme sa o to, aby sme nepošliapali to, čo je u nás také dôležité, a to je práve tá ľudská dôstojnosť. Práve tá nenásytnosť, tá plodí práve aj tie vojny a problémy, ktoré sú vo svete, ktoré v dnešnú dobu alebo posledné aspoň nejaké tie obdobia tak extra dominujú práve v tom svete. Vianoce majú byť sviatkami pokoja a radosti. To vieme. Však to vieme. To sme počuli veľmi veľakrát. Čítame to, počúvame to práve v tomto období, že požehnané vianočné sviatky alebo šťastné a veselé si prajeme a tak ďalej a tak ďalej. A pýtam sa vás, myslíte si, že každý prežíva šťastné a veselé napriek tomu, že mu ich zaprajeme alebo že nám ich niekto zapraje, že ich my prežívame? Prežíva každý šťastie, keď mu ho niekto praje? Má každý šťastie? Niekto si povie, nemám šťastia v živote na dobrú prácu, aby som zarobil aspoň čo to, alebo aby som si našiel vôbec nejaké zamestnanie. Nemám šťastie počas života, že sa mi nedarí jednoducho v rôznych oblastiach, či už takých, alebo onakých. Jednoducho to nejde. Má každý zdravie, keď mu ho praješ? Má každý zdravie? Dobre vieme, že nie. Že mnohí, aj poslednú dobu, mnohým možno boli diagnostikované vážne teda diagnózy a veľmi vážne diagnózy. A mnohí, ktorí tu možno pred rokom sedeli a mysleli si, že im je nič, dneska tu už nie sú. A možno mnohí, a nie možno určite, niektorí z nás, ktorí tu dneska sedíme, už o rok tu pravdepodobne mnohí z nás sedieť nebudú. Prajeme si pokoj. Má každý pokoj cez vianočné sviatky? A vieme, že nie. A toho pokoja v tom svete je málo. Ale pýtam sa, si šíriteľom toho pokoja? Prajeme si naozaj pokojné a radostné rodinné sviatky? Možno ich také neprežívaš, ale pýtam sa ťa, čo robíš preto, aby možno pokojné a radostné tie sviatky v tvojej rodine boli? Viete, mnohé veci v živote neovplyvníš. Sú v Božích rukách a to sedí. To je pravda. Ale s mnohými vecami môžeme aj my sami nejakým spôsobom narábať a pomôcť tomu, aby to išlo o čosi lepšie. Si tvorcom týchto hodnôt pokoja, radosti, šťastia, dokonca aj zdravia, všetko neovplyvníš, nevieš. Ale ak tak sa správaš a nezdravo žiješ, tak ako môžeš čakať, že trošku to bude s tvojim zdravým a životným štýlom jednoducho lepšie. Takže mnohé veci môžeš s Božou pomocou zvládať lepšie. Niektoré veci neovplyvníš a možno sa aj snažíš a nejdu.
a máš si zúfať? A Boh ti hovorí, človeče, nie. Čítame krásne slová od Pavla v liste 2. Timotejovi. Ak sa ti aj nepodarí všetko a snažil si sa, patria ti slová krásne. Dobrý boj som bojoval, beh som dokončil, vieru som si zachoval. Varí je toto málo? Varí je toto málo, keby som aj o všetko na tomto svete prišiel, hoci to bolí a sme ľudia, ktorí žijú aj v tom materiálnom svete, to je jasné. Toto nie je málo, že dobrý boj som bojoval, beh som dokončil a vieru som si zachoval. Bratia a sestry, možno po väčšine z nás budeme kláčať tu pri týchto jasličkách počas týchto sviatkov, ktoré máme pred sebou. Budeme kláčať tu a modliť sa, ako je aj dobrým zvykom. A tak pri tej modlitbe položme Ježiškovi pre tie jasličky práve to, čo nemá patriť do nášho života. To je práve prílišný náš egoizmus. Nieraz výhovorky, lebo to a to sa nedá, lebo ten a ten druhý je taký a taký, to sa už nedá s ním a podobne. Alebo zlož tam všetky svoje neresti, hriechy. Sám, keď si úprimný v tom spytovaní svedomia, vidíš, čo do tvojho života nemá patriť. Boh ti to ukazuje a vyjavuje ti to. A nie v poslednom rade, zlož tam tú sebeckosť a nieraz to pokrytectvo. Že jedna maska tak a druhá zas onak. Keďže je to sviatok nášho Pána Ježiša Krista, jeho narodenia, tak mu dajme dary. Nie haraburdy. Haraburdy daj na bok. To sa nepatrí, aby si dal Bohu haraburdy. Daj mu dary, vzácne dary. To je práve to, čo ťa niečo aj stojí. Na Vianoce je jaký Boh? Boh je úžasný stále. A obzvlášť na Vianoce si pripomíname, že Boh je konkrétny. A tak aj my buďme konkrétni. Prejdime od tej teórie ku praxi. Oživujme nádej práve u tých ľudí, ktorí tú nádej vo svojom živote v mnohých oblastiach stratili. Vieš, tam, kde dneska niekto z tvojich bratov a sestier alebo známych možno strácajú vieru, nádej, možno strácajú lásku, možno strácajú naozaj dôležité hodnoty, lebo sú zbytí životom a rôznymi životnými situáciami, tak zajtra tam môžeš byť ty. A ako dobre ti padne, keď niekto ti podá pomocnú ruku a bude ťa chcieť tiež potiahnuť tým správnym smerom. Buďme na to aj my vnímaví. Pane Ježišu, tak keď hľadíme na teba, ako si tu prítomný medzi nami aj v tých jasličkách, vidíme ťa, že si naozaj tak blízko nás. Že si prišiel na svet nie sám pre seba, ale konkrétne pre každého jedného z nás. Ďakujeme ti za to, že si prišiel medzi nás. A chceme ťa vidieť v tých ľuďoch, ktorí to naozaj tak urgentne, doslova urgentne potrebujú. Lebo skutočné bohatstvo nespočíva len v tých materiálnych veciach, ale práve v ľuďoch, predovšetkým tých biedných a chudobných. A nemyslím len chudobných materiálne, ale chudobných, ktorí potrebujú možno slovo, možno potrebujú tvoj čas, možno potrebujú práve tvoj úsmev alebo nejaké povzbudenie. Nech, Pane Ježišu, práve aj v týchto ľuďoch vidíme teba. Nech tieto Vianoce sú takým, počúvame o tom horčičnom semienku, ktoré je také malinké, menšie ako zrniečko maku. Nech práve aj tieto Vianoce sú takým malým semiačkom zmeny a nápravy, začiatkom nového života pre každého jedného z nás. Ja viem, že my ľudia by sme chceli vidieť zázraky, veľké zázraky, to nás tak baví, lebo
tak máme radi tie zmysly, zrak, sluch, čuch, chuť. Chceli by sme to tak vidieť, cítiť. Ale nečakajme len tieto veci. Môžu byť, sú, Boh koná zázraky, veľké zázraky aj v dnešnej dobe. Môžeme o tom počuť, môžeme o tom čítať. Ale práve ten najväčší zázrak je ten, že ty, Pane Ježišu, prichádzaš medzi nás. Je to viac, ako keby sa tu zjavili anjeli alebo nejakí duchovia. Keď Kristus prichádza v podobe tohto malého dieťaťa, ktorý tu je prítomný medzi nami, tak je to ten najväčší dar, ktorý nám dáva samotný Boh. Tak želám tak vám, ako aj sebe, naozaj z najúprimnejšieho srdca, aby sme možno aj dnes pri tejto svätej omši, po svätej omši mohli povedať, že dnes sa narodil Spasiteľ Kristus Pán aj v mojom živote, v mojom srdci. Cítim to, verím to a chcem podľa toho vo svojom živote aj konať. Amen. Amen.